Bolo krásne teplé leto. Z diaľky bolo počuť hrkot vozov, to išli rómske vozy po polnej ceste. Bolo počuť krik detí, ktoré išli vedľa vozov a už v nich nechceli sedieť. Spev dievčat a žien, ktoré si skrátili čas a aj cestu. Nielen spievali, ale aj tancovali. Nedaleko na kopci stal mladý chlap na koni. Sedel a obdivoval toľkých cigánov. Bol to mladý horár. Usmieval sa a čudoval sa, ako môžu byť takí veselí i napriek tomu, že sú celí od prachu. Bože môj, veď títo ľudia vyplašia aj zver v lesoch. Čo je to za národ, že sú takí chudobní? Chudáci takto chodia z dediny do dediny alebo z mesta do mesta. Bože, to nemajú vlastné miesto na zemi? Moje detstvo bolo krásne. Milovala som našu osadu. Ja som sa tam cítila, to sa nedá ani vysvetliť. Preto, lebo na tej osade prakticky sme mali všetko. Mali sme krásnu prírodu, lúky. Za osadou sme mali malý lesík. A človek, keď tak uvažuje nad tým, že čo všetko prežil, bolo ťažké. Áno, my deti sme to brali ináč, preto, lebo čo deti, ako každé deti, tešia sa zo všetkého. Ale ja som sa najviac tešila na večer. Preto, lebo už večer sa robieval oheň. Vlastne ani nie robieval, len sa prikladalo viac. Lebo ten oheň vlastne bol celý deň. A už to sme sa stretávali podvečer pri tom ohni. Samozrejme, najprv sa bavili dospelí, ako kde čo bolo, na čom pracovali, aký bol gazdák a gazdina, čo dali, čo nedali. A už tak jeden druhého upozorňovali tí Rómovia na to. K tomu nechoď, lebo ti nedá. Ani mne nedal. Ale vieš, tá gazdina, tá dala. Dneska sme mali dobre navarené. Veľa sa pri tom ohni prežilo prakticky. Človek vedel o živote každého jedného Róma, ktorý na tej osade žil. A my deti sme sa tešili, možno, že ja asi najviac. Už to bolo známe, že som sedela pri Gabovi a už som počúvala. Tie chvíle sa nedajú zabudnúť. Nikto nevie. Niektorí hovorili, že si ich vymýšľa, tie rozprávky. Iní hovorili, že nie, že on to tak počul tiež. Vždycky mal tú výrečnosť strašne bohatú. Neviem si to ani predstaviť a už som nad tým aj uvažovala, kde on sa to naučil. Ale tie rozprávky, tie boli výnimočné. Neboli ako naše teraz, čo sú, ako čo píšu spisovatelia slovenské rozprávky, ale boli trošku iné. Oni sú iné, aj moje. Možno, že ten postup nie je taký, ako sa očakáva. Ale jedno je pravda, že koniec je vždycky dobrý. Tie rozprávky sú vlastne to, čo tí Rómovia chceli.
za čím túžili. Čo bolo pre nich zlé a čo by bolo dobré. Takže keď nad tým uvažujem, prichádzam na to, že Rómovia, ako ja som ich poznala ako decko, bol jeden utrápený, smutný život Rómov. Tedy cigánov. I keď ja poviem, že to boli krásne časy pre mňa, ako pre decko, ale nie ako pre rodiča, ktorý sa staral o svoju rodinu. Bol to dobrý človek, len veľmi tvrdohlavý. A bolo to jeho nešťastie, ale aj nešťastie pre jeho ženu a jeho deti. No deti trpeli najviac. Vždy to tak bolo. Bola to nešťastná láska a trvala celý život. Bolo mi z toho všelijako. Bože, o čom to rozprávali? Keď sme všetci prišli domov, spomínali sme ľudí, ktorých sme stretli na pohrebe a už pár rokov sme ich nevideli. Opýtala som sa teda mami, mama, aká to bola láska medzi babkou a starým otcom, keď sa hovorí, že bola nešťastná? Keďže som už potom začala chodiť do školy, začali sa tie rozprávky zapisovať. Som si ich písala. V tom čase som ani nevedela prečo. Len ktoré sa mi páčili a ktoré som obdivovala, tak také poznámky je a odkladala som toto. Niekto si písal denník. Ja som mala denník rozprávky. A postupom čase som na to prišla, že Pán Boh mi pomohol a že mi dal taký cit, že som si to značila, že sa mi to vyplatilo. Viete, niekedy sa človeku veľmi ani nechce spomínať na tie staré časy, ale keď si spomeniem na to, ako tí Rómovia rozprávali o tých svojich príbehoch a dávala som si to všetko počase do toho zošita a odkladala. Potom sa na to tak nejako zabudlo. Sem tam ma to zobralo, že som si na niečo spomenula a už som si to značila. A počase, keď som už odchádzala z Piešťan a prišla som sem bývať, sa mi zistilo, že mám rakovinu. Ten čas sa strašne zmenil pre mňa. Najprv to boli obavy a potom také... Nevládala som chodiť, mala som problémy, keďže človek chodí na chemoterapiu, všelijako sa cíti. Nielen o ten život sa bojí, ale aj o to, že človeka to ničí. No a jeden čas som bola tak, že som bola na prácu. Som zistila, že som vlastne neschopná. A že prakticky, čo zo mňa takto bude? Človek, ktorý není potrebný. Tak som sa trápila asi mesiac. A po mesiaci som si povedala, tak to nie, tak toto nejde. A čirou náhodou, lebo ako sme sa sťahovali z Piešťan, niektoré krabice neboli ešte otvorené. A keďže som otvorila prvú, ktorá mi prišla pod ruku, a v krabici som mala tie zošity. No a tak som si sadla do obývačky a začala som to čítať. A tak som sa vrátila do tej doby. Napadol ma nápad, že či by som to nevedela skúsiť niečo aj napísať. Tak moja prvá kniha bola Večernica. Ale najprv som si nedovolila to dať. Len som to poslala Alenke Horvátovej, vtedy ona bola splnomocnenkyňa vlády, akože v Rimavskej Sobote
na to vysunuté pracovisko, som jej zavolala. Alenka, ja ti posielam takú jednu moju prácu, prosím ťa, prečítaj si to a povieš mi, či to stojí za to, alebo nie, či by som si mohla podať nejaký projekt. A keď nie, nič sa nedeje. Tak Alenka Horvátka si to prečítala a mi hovorí, vieš čo, pošli, daj si, lebo je to dobré. Ale ja som ti to už poslala do Prahy a majú to už aj v Prahe, devčatá. Je to KER. To je také občianske združenie. No a pracujú tam aj ženy romistiky. Prakticky moje prvé vydanie vyšlo v Prahe. Aj druhé. Časom sa to už tak upravovalo, že už som mala viac tam ako tu. Keď mi vyšla prvá kniha. A keď mi vyšla prvá kniha, i keď teraz sa už trošku ináč na ňu pozerám, preto lebo nie je to také, ako by to malo byť. Vidím tam chyby. Už teraz vidím chyby. Ale je to prvotina. A postupne, ako sa tie knihy písali, zistujem, keď si to tak trošku prejdem, zistujem, že tie knihy sú stále lepšie a lepšie. Že človek sa učí na tých vlastných chybách. I keď niekto povie spisovateľka, nie spisovateľka. Preto, lebo jednoducho ja nepíšem tak, ako majorita píše. Že majú nejaké, ja neviem, pravidlá v tom písaní a ja neviem čo. Zaujímavé slová. Nie. Píšem tak, ako to cítim. A to, čo som počula, to tam dávam. Skoro ráno som sa vybrala do lesa na hríby. V lese som sa cítila veľmi dobre. Môj zdravotný stav mi nedovolil ísť do lesa už pár rokov. Bola som veľmi šťastná. Keď som išla domov, veľmi sa mi nechcelo. No bolo už dosť hodín a bála som sa, že sa doma budú strachovať. Kde som tak dlho? Keď som sa už vracala, videla som vonku pred domom sedieť na lavičke starého pána, o ktorom sa všeličo rozprávalo. Nechcela som tomu veriť, ale som nemala možnosť sa s ním nikdy porozprávať. On málo kedy vyšiel na lavičku a ja som tiež málo kedy išla von na nákup. Vždycky moje vnúčky ma predbehli. Keď ma videl z diaľky, na mňa kričal: Bože, nebála si sa pustiť sama do lesa? Čo keby ti prišlo zle? Čo by si robila? Neviem, čo by som robila. Ale som sa cítila dobre. Dávno mi tak dobre nebolo. Keď som prešla z tých rozprávok, prišiel mi jeden nápad. A to ani nebol tak nápad, jak taký jeden rozhovor s jednou starou Rómkou, ktorú som stretla u lekára a čakali sme autobus. A ona mi začala rozprávať jeden príbeh. Tak z ničoho nič, to už ja keď som si sadla k starému človeku, tak už som čakala aj ja a dávala témy tak, aby som sa k niečomu dostala. No a som sa jej opýtala, že či to môžem napísať a že či môžem trošku aj pozmeniť. A ona kľudne. Tak tedy mi vyšiel prvý taký devčenský román Arina, krásna cigánka. To je vlastne o dievčatách, ktoré chceli sa dať po inej ceste, že nebudú medzi Rómami, ale že začnú žiť život, ako majú majorita. Ale žiaľ, dostali sa tam, kde nemali. Dostali sa dievčatám, ktoré sa predávali. Ale čo bolo zaujímavé, bolo to, že jedna stretla ozajstnú lásku. Takže to bol taký prvý román. No a potom boli zase dve rozprávky a potom išiel rómsky holokaust.
na Slovensku. No a potom išiel zase jeden román. Merin život. Tiež taký podobný, ale trošku osudovo iný. Prechádzalo to z rúk do rúk, čo som ostala prekvapená. No a teraz, čo píšem, tak je moja osada. Pomaličky od detstva vysvetľujem, koľko domkov tam bolo. Z každého domu jeden príbeh, ktorý bol taký najzaujímavejší tej rodiny. No a potom sú tam niektoré veci počas druhej svetovej vojny, ako prežili. Ten kroj mi doberte. Kaj ona je pekná. This is Miss Zlatica Rusová, and she is a Romanian writer. She writes novels, fairy tales, but also stories from Holocaust. She brings us this book. It's called Cigánska Mary, Marijské rodivý pen. It's in Czech or in Slovak, also in Roma language, but I will translate what she will say, and if you have any questions, please feel free to ask them. Můžete se nám představit? Volám sa Zlatica Rusová a pochádzam do Slovenska. Mám 73 roky. A som medzi zubami veľmi rada. No, jedno je pravda, že som rada a som šťastný človek, lebo ja som vždycky hovorila, že asi som bola obdarená darom, že mám rada starých ľudí. Ja ich obdivujem. Ja ich obdivujem preto, lebo starý človek to je ako kronika. A ešte keď je to človek, ktorý niečo zažil, prežil ťažké a začne o tom rozprávať, tak človek ostane v nemom úžase a povie si, a naši Rómovia takí boli, že trpí ako kôň. Ale to nie je pravda. Človek vydrží viac. Prečo som začala písať? Jednoducho ma to bavilo, zaujímalo ma to a bola som rada, že sa tomu venujem. Hlavne to, že som chcela to dať na ten papier. Všetko to, čo naši cigáni prežili, to, čo prekonali, tie rozprávky, ktoré sa rozprávali,
Všetko som to chcela dať na ten papier. A mrzí ma len jedna vec. A to ma veľmi mrzí, že sa to nezačalo robiť skôr. Už ako tak uvažujem nad tým, ja už mám svoj vek, budem mať 73 roky. Už keď som aj chcela dokončiť tú knihu Holokaust, už sa nedalo. Preto, lebo starí Rómovia už nie sú. Z tých rokov, čo toto prežili, a to, že porozpráva mi príbeh syn alebo dcéra, nie je to až tak 100%. Preto, lebo stala sa jedna velikánska chyba, to bolo, že sa o rómskom holokauste nerozprávalo. A tí Rómovia, starí, boli ticho, lebo boli naučení dole hlavu. A aj keď prežili všeličo, nehovorili o tom, preto lebo sa im nedalo. Nedalo sa im to, jednoducho boli považovaní, alebo oni sami si mysleli, že veď nič hrozné sa nestalo. Veď čo? Veď on je len cigán. Ale počas tej doby, čo som chodila po Rómoch a zháňala príbehy, vždycky bolo najhoršie to začať. Lebo tí starí ľudia sa najprv vyplakali, keď sa ukludnili, potom začali rozprávať svoj príbeh. Ináč sa to nedalo. A keď si spomeniem na to, že tí Rómovia, keď už dostali knihy a videli, že sa naozaj to splnilo, niektorí plakali zase a hovorili, ono by toho bolo viac, ale nikto neprišiel, nikto sa nepýtal, a to je pravda. Veľmi ma to mrzí, že som s tým nezačala skôr. No a poviem vám, že pochybujem, že ešte niekto napíše o rómskom holokauste. Lebo mladí ľudia už až tak o to záujem majú, a ktorí majú, tak hovoria, že nechceli veriť ani, že Rómovia boli partizáni, že Rómovia boli vojaci, že boli v koncentračných táboroch. Nechceli ani veriť, preto, lebo o tom sa nikde nebavilo. Nikto nič nehovoril. Ja uznávam, už nikto nebol tak zničený národ, ako boli Židia, ale o Rómoch sa nikde nehovorí. Zachraňovali sa Poliaci ako Židia, ktorí boli, alebo na Slovensku Židia, ktorí boli, tak zachraňovali, ako sa dalo. Ale Róma nikto nezachránil. Róma nechali. Nebol nikomu treba. Bola krásna a ľudia ju obdivovali. Nosila pestré sukne, červené kvetované šatky, veľké náušnice, aké ešte nevideli. Odkiaľ len môže byť? Zamýšľali sa. Každý večer počuli z lesa krásny spev. Nikto nerozumel jeho slovám. Takto žila princezná niekoľko týždňov, až raz ochorela. Nevládala sa postaviť a plakala od zúfalstva. Bola na tom veľmi zle. Mesiačik sa už ďalej nemohol pozerať na jej trápenie. Mesiačik, mesiačik, prosím, vypočuj mňa. Umieram, ľúto mi je za mojim ľuďom, za mojim národom, že ich už neuvidím. Daj na nich pozor, prosím ťa o to.
Mesiačik pozeral smutne z oblohy na ňu, ako sa utrápila pre svoj národ. Zomieraš pre nich. Pomôžem ti, pretože v sebe nosíš súcitné a milujúce srdce. Nie sebecké. Ak chceš, zoberiem ťa k sebe na oblohu a budeš vidieť svojich ľudí, svoj národ ako hviezda. A budeš vedieť o všetkom, aj o tom, čo sa deje s tvojimi Rómami. Súhlasíš? Áno, súhlasím, povedala. A tak sa aj stalo. Mesiačik ju vzal k sebe na oblohu, svietí a pozerá sa aj teraz na nás, Rómov, ako žijeme. Možno aj preto Rómovia majú radi mesiac, hviezdnu oblohu. Hviezda meno nemá, no možno mala. Len starí cigáni, ktorí v tom čase žili, už o nej nerozprávali. Rovnako zabudli aj na rómskeho kráľa, na jeho dceru, ktorej aj meno už zabudli. Možno aj preto, že mali ostať vo svojej zemi.